Tak jak složité nebo snadné bylo po roce opět sehnat ty největší atletické hvězdy na zlatou tretru? V niečom je to jednoduché, lebo svetoví atleti poznajú Ostravu, poznajú podmienky, poznajú skvelých divákov, poznajú blízkosť hotela k štadiónu, ale na druhej strane termínová listina je preplnená. Prioritu majú diamantové ligy, možno reprezentačné štarty, takže v tomto sa zorientovať a nájsť čo najvhodnejší termín je vždy, každý rok stále zložitejšie a zložitejšie. Tou největší hvězdou bude bez pochyby Mondo Duplantis, tak jaká je ta domluva s ním? Áno, my si s ním pestujeme dobrý vzťah, bol u nás posledné 4 roky, takže sa veľmi tešíme, že príde znova. Teraz navyše ovenčený čerstvým svetovým rekordom, ktorý pokoril v domácom prostredí v Štokholme 628 cm a on vždy sa snaží atakovať, keď to čo len troška počasie dovolí, tie najvyššie mety, takže diváci, ktorí sa dostanú na štadión, sa majú na čo tešiť a verím, že tá spolupráca s ním bude pokračovať aj v ďalších rokoch. Jak těžké vlastně bylo vypořádat se s tím, že Jakob Ingebrigtsen nakonec nebude a naopak bude Grant Holloway? Bylo to vlastně v návaznosti na tu omluvenku? Áno, musím priznať, že bolo, lebo s Jakobom máme tiež vynikajúci vzťah. Dohodli sme sa už v zime, nakrútili sme s ním v Lievan po svetovom halovom rekorde video v rámci potvrdenia štartu na tretre a žiaľ potom prišlo k zraneniu a postupne odriekal jeden štart za druhým, najprv svoj domáci meeting v Osle, potom zlatú tretru, stále sa nevie, kedy znova vybehne. No a pre nás to bola úloha niekým ho nahradiť. A prišli sme na tú úžasnú tradíciu prekážok v Ostrave, ani na možnosť získať Granta Hollowaya a podarilo sa. Padlo tu také, že bude nový povrch, tak co to znamená konkrétne? Tak istotne štadión bude ako keby svietiť, lebo všetko je čerstvo nalajnované, všetko vyzerá perfektne. Vďaka štatutárnemu mestu Ostrava sa to podarilo a my sme veľmi radi, že budeme mať opäť tie najkvalitnejšie podmienky. Verme, že na juniorskom šampionáte predtým ho pretekári riadne otestujú, že už nebude úplne čerstvý na tretre a to potom pomôže svetovým atlétom dosahovať čo najlepšie výkony. Tak děkuju moc, ať se meeting povede. Ďakujem pekne.